Dolinková po menej ako roku odstúpila z funkcie ministerky zdravotníctva. Stalo sa tak po týždňoch kritiky zo strany vládnej koalície na čele s Robertom Ficom, ale aj po tom, čo sama Dolinková tvrdila, že žiadne indície na svoje odvolanie nemá. Dnes sa teda na dôvody odvolania na jej pôsobenie v rezorte, ale aj na to, kto ju potenciálne nahradí, pozrieme bližšie. Je útorok, 8. októbra. Meniny dnes oslavuje Brigita. Dnes bude pojasno, slabé zrážky sa objavia len výnimočne. Denné maximá sa vyšplhajú na 13 až 18 stupňov. Na západe a juhu Slovenska bude miestami dokonca príjemných 18 až 23 stupňov. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka Sme s Evou Frantovou. Dobrá správa na dnes. Patrik Erdély je prvý slovák, ktorý padákom skočil zo strechy Afriky. Aj takto prezývajú Kilimanjaro, bajnú horu v Tanzánii. Cesta aj samotný zoskok boli podľa neho pomerne náročné, no sprevádzala ho manželka, s ktorou pôvodný výlet na Zanzibar vymenili za netradičné dobrodružstvo. Paraglajdy z túto horám ťahalo od malička. Aj keď ho potrápila výšková choroba počas letu z výšky 5985 metrov nad morom, zažil neskutočný pocit slobody a zo spontánneho nápadu sa tak stal zážitok na celý život. A to bola dobrá správa na dnes. Dobré správy o zdolaných Everestoch na každý deň vám prináša Slovenská sporiteľňa, partner vašich životných Everestov. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Slovensko bezpodmienečne podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie a pri jej integračnom procese jej nebude klásť žiadne prekážky. Premiér Robert Fico to povedal v príhovore pred začatím rokovania vlád Ukrajiny a Slovenska pri Užhorode. Predseda ukrajinskej vlády Šmihal zase povedal, že si váži podporu a pripravenosť Slovenska poskytovať Ukrajine pomoc a skúsenosti pri vstupe do únie. Nobelovú cenu za fyziológiu alebo medicínu za rok 2024 získali spoločne Američania Viktor Ambros a Gary Raukun za objav mikroRNA, teda veľmi malých molekúl ribonukleovej kyseliny, ktoré majú vplyv na reguláciu génov. Obrancovia Ukrajiny už môžu využívať delostreleckú muníciu, na ktorú vyzbierala financie Slovenská občianská zbierka munícia pre Ukrajinu, keď nie vláda, posielame my. Celkovo 2700 kusov munície kalibru 122 mm od českej zbrojovky STV Group doručili organizátori zbierky pomocou českých a ukrajinských partnerov. Náklad vážil 122 tón a na miesto určenia ho prepravilo 6 kamionov. Špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrici rozhodol o povolení obnovy konania pre odsúdeného šéfa zločineckej skupiny Piťovcov Juraja Ondrejčáka. Súd odsudenému zrušil výrok o treste v časti o uložení prepadnutia majetku a na to nadvezujúce rozhodnutia. Európska centrálna banka zrejme v októbri opäť zníži úrokové sadzby. Rast ekonomiky eurozóny je totiž slabý, čo zvyšuje riziko, že inflácia zostane pod jej dvojpercentným cieľom, uviedol to šéf francúzskej centrálnej banky. ECB tento rok znížila sadzby už dvakrát z rekordných úrovní a na trhu teraz očakávajú rýchlejšie uvoľňovanie menovej politiky. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Denníka Sme. A my sa pýtame, dokedy budeme nalievať tie peniaze do zdravotníctva, pokiaľ tam stále nevidíme nejaký efekt. A toto je otázka pre ministerku zdravotníctva. Ministerka zdravotníctva musí povedať, čo ide robiť. Nemôže chodiť a hovoriť len dookola to isté, dajte, dajte, dajte a dajte. Po menenež roku odstúpila z funkcie a stala sa siedmou najkračšie slúžiacou ministerkou zdravotníctva v samostatnosti Slovenska. Zuzana Dolinková svoj odchod oznámila v piatok v rámci tlačovej konferencie, ktorú oficiálne nazvala tlačovkou ku konsolidácii verejných financií a završila tak týždne špekulácií o tom, či bude prvou členkou tejto vlády, ktorá skončí. Je mi zároveň ľúto, že rezerv zdravotníctva, sektor zdravotníctva Nepatrí, alebo ja to tak vnímam, že nepatrí medzi priority vlády a nemá silnú podporu ani vlády, ani tejto vládnej koalície. Aké sú reálne dôvody do Linkovej konca, ako vyzeral jej rok pôsobenia v rezorte, kto by ju mohol nahradiť a čo nového ministra čaká? Aj na to sa budem pýtať Jana Krempaského z domácej redakcie Denníka Zme. Niekto musí prísť a povedať, poďme urobiť reálne opatrenia, ktoré budú šetriace. Vieme, ako sa nakupuje zdravotnícky materiál, máme o tom šokujúce informácie. Vieme, ako sa často vyhádzajú peniaze v iných oblastiach, ako nám chýba často centrálny management týchto, týchto nemocníc. Janko, Dolinková svoju piatkovú tlačovku nazvala vyhlásenie ku konsolidácii. Nakoľko tebe bolo jasné, že podá tú demisiu? Mne to už bolo jasné od štvrtka večera, pretože vo štvrtok večer viaceré zdroje mi povedali nezávisle od seba, že piatok končí. Takže už sme v denníku sme mali pripravený článok, ako v takýchto situáciách a máme vždycky, že keď toho známy a bude to oficiálne, aby sme to len odklikli na webe. Čiže tieto postupy redačné v ako iste dobre vieš, máme, takže boli sme na všetko pripravení a tie zdroje naše skutočne mali pravdu, neklamali, že povedala, že odstupuje zo svojho postu. Nedá sa, ja neviem, po schválení takéhoto konsolidačného balíčku zaručiť naplnenie všetkých priorít, ktoré sú pre mňa ako ministerku zdravotníctva kľúčové a na ktorých mi záleží, aby sme zlepšovali zdravotnú starostlivosť na Slovensku. Preto som sa rozhodla dnes oznámiť, že necítim politickú podporu pre presadzovanie svojich cieľov, svojich, svojej vízie slovenského zdravotníctva a rozvoja slovenského zdravotníctva. Sám Fico pred niekoľkými týždňami tak trochu naznačil ten jej odchod, respektíve vyjadroval sa tak, že ministerka má niečo robiť v rezorte zdravotníctva, keď to nezvládne, tak urobi to niekto iný. Bolo to teda podľa teba skôr jej rozhodnutie odísť alebo Ficové? No ona to samozrejme, že prezentovala, ako keby to bolo jej rozhodnutie, ale opäť podľa našich zdrojov denníka sme, to rozhodnutie bolo Robertové Ficové, pretože v štvrtok prebehlo stretnutie, na ktorom Fico teda povedal, že Dorinková končí. Ministerka nesie zop za zdravotníctvo a musí prísť so zdravnými opatreniami. Musí prísť. It's a must. Bez toho si neviem predstaviť, že by sa riali ďalšie peniaze do slovenského zdravotníctva a že my sa necháme vydierať. Jednoducho takáto situácia tu asi ťažko môže vzniknúť a veľmi úprimne vyzývam partnerov odborárov a ďalších v nemocniciach na normálny konštruktívny dialog. Ale nie, že rovno budú búchať nadverebne. Tam majú ministerku zdravotníctva, tam sa musia dohodnúť. Ak to ministerka zdravotníctva nezvládne, bude to musieť zvládnuť niekto iný. To je normálny politický chod. Poďme na tie dôvody, ktoré uviedla Dolinková. Počas toho tlačového vyhlásenia niekoľkokrát zopakovala, že tú demisiu podáva, pretože necíti dôveru zo strany jednak premiéra, ale ani ministra financií a teda vzhľadom na to, že nejako je nastavená konsolidácia, tak v podstate vidí, že rezort zdravotníctva nie je prioritou tejto vlády. Poslúžila podľa teba konsolidácia Dolinkovej len ako keby nejaký zastierací manéver? alebo naozaj usúdila, že tú situáciu v zdravotníctve pri tom plánovanom šetrení jednoducho sama nezvládne. Z prvého pohľadu to, ten konsolidačný balíček a informácia ohľadom toho, ktoré tam zverejnila, tak si myslím, že je veľmi dobré nejakým spôsobom poslúžili, aby mohla ten svoj odchod oznámiť, lebo presne to je tá situácia, kedy ona mohla relatívne s čistým štítom povedať, chcela som viacej peňazí, respektíve nechcela som, aby ste mi tak veľa miliónov eur zoškrtali, tak jednoducho neakceptovali ste to, odchádzam. To isté, takáto istá paralela by sme ju mohli nájsť aj za plegrinyho vlády v roku 2019, kedy bola takisto ministerkou zdravotníctva nominantka Smeru, teraz je aj teda hlasu, ale plus minus, to bola podobná situácia, tá ministerka sa volala Andra Káľovská, ona vtedy chcela presadiť reformu nemeconíc, ktorá sa volala vtedy stratifikácia nemocníc, no a vtedy tiež Robert Fico odmietol takú stratifikáciu reformu nemocníc podporiť, tak Kálovské jednoducho povedala, že za týchto podmienok ona ďalej nebude ministerkou. Čiže teraz, keď do Linkovej tak okresali ten rozpočet na zdravotníctvo, z pohľadu nejakej prezentácie alebo PR, to bola jedinečná príležitosť, ako povedať, a do určitej miery to zastrieť, že tak preto teraz odchádza, alebo ste mi neschválili peniaze. Práve v súvislosti s so ohlásenou konsolidáciou som bola prvá ja v strane hlas sociálna demokracia, ktorá mojich kolegov, či už to bolo predsedu strany Matúša Šutaj Eštoka, ale aj pána ministra školstva, ktorý bol členom vyjednávacieho týmu v prípade konsolidačného balíčku, upozorňovala a hovorila som to aj verejne, že som presvedčená o tom, že konsolidácia by sa žiadnym spôsobom nemala dotknúť zdravotníctva. Ale nemyslím si, že to bol teda ten hlavný dôvod, lebo hlavný dôvod je vždycky Robert Fico. A ako si správne povedala, tak on to už dlhšie teda nejako naznačoval, bolo toto vyjadrenie spred takmer už troch týždňov, že to môže spraviť niekto iný, ale už tam boli aj konkrétne také kroky, ako to, že v lete bolo rokovanie o Všeobecnej zdravotnej poistie, o ktorej ministerstvo zdravotníctva je. 100% akcionárom, no a on si na miesto Dolinkovej, ktorá je ministerka, tak si zavolá na stretnutie šéfa hlasu, ktorý je minister vnútra, Matúša Šuté Štoka. Čiže to všetko boli znaky toho, že jednoducho Dolinková skôr či neskôr skončí. Čiže sa vedelo, že skončí, len sa nevedelo presne, že kedy skončí. Však aj my sme asi pred dvoma týždňami mali taký článok, je 5 dôvodov, prečo je Dolinkovej odchod blízko, no a tých dôvodov tam bolo viacej, ale Dolinková má pravdu v tom, okrem tej konsolidácie, že premiér skutočne v ničom nepodporil a hoci Fico stále rozpráva, alebo v minulosti rozprával, že ako je zdravotníctvo, že kľúčová téma, premiérska téma, vôbec to tak nebolo. A nejaký premiér nikdy nemal zdravotníctvo ako premiérskú tému. Hoci sa to zdravotníctvo dotýka všetkých, aj voličov vládnych strán, a v poslednom období, kedy je už zdravotníctvo v kolapse, nie že je pred kolapsom, ono už je reálne v kolapse, tak jednoducho zrazu, a to je dolinková... To svetlým príkladom, alebo jasným príkladom, že sa to zrazu všetko začalo rúcať a je pravda v tom má ona pravdu, že nie za všetko ona mohla hej, lebo mnohé tie veci sa ťahajú, že roky, rokúce, len teraz sa to tak nahromadilo, že ako keby sa zrazu na ňu to všetko zvalilo? Uh, v mojom prípade po nástupe minister, na ministerstvo zdravotníctva som sa uh, žial, alebo cítim, že som sa žial možno milila, pretože Zdravotníctvo premiérskou témou podľa môjho e, zatiaľ po, pôsobenia tu nie je ani nebolo. A ona objektívne na to jednoducho nemala? Jednak politickú podporu, jednak manažersky to už nedávala. No a teraz je otázne, že kto to zoberie po nej. Tam sa mi ešte dostaneme, ty si spomenul teda že aj na rokovanie o všeobecnej zdravotnej poisťovni bol pozvaný šéf hlasu Namiesto Dolinkovej. Takáto podobná situácia nastala aj teraz, keď v rámci teda rokovaní s lekárskymi odbormi, ktorí sa búria proti tomu, aby teda ich platy zdravotníkov sa valorizovali len o 3% medziročne a nie o 10, ako sa dohodli v roku 2022 ešte s bývalou vládou. Toto rokovanie prebiehalo vlastne so šéfom hlasu a nie s Dolinkovou. Presne tak, ako denník som o tom ako prvý informoval a Tiež je to presne o tom, že to boli všetko signály veľmi viditeľné, že tá Dolinková stráca moc a už proste sa s ňou nepočíta. Lebo ak sa rokuje, keby si ty bola ministerkou zdravotníctva a rokuje sa o veciach, ktoré sú že prioritné pre zdravotníctvo a teba ako ministerku nezavolajú, tak čo by si si myslela? O to viacej, že to sa stalo pred minulý útorok, a pár dní predtým Fico povedal, že Dolinková by mala od rána do večera rokovať s odborármi. A ona na kľúčové stretnutie s odborármi nepríde alebo nie je pozvaná, respektíve... Odborári sa radšej stretnú so Šutajom Štokom a s Rašíma, so všetkými tými, ktorí sú v HLASE rozhodujúce. Lebo vieme, že ona je síce bola ministerkou, ale veľké slovo, čo sa týka zdravotníctva, má stále v HLASE aj Raší, aj Drucker. Čiže to sú proste kľúčoví ľudia. Ja neodchádzam kvôli nejakej kauze, ale kvôli, respektíve kvôli žiadnej kauze, ale kvôli svojmu osobnému presvedčeniu, pretože nie že zdravotníctvo, ktoré nemá finančnú, ale predovšetkým, ktoré nemá politickú podporu, nedokáže naplňať ciele, ktoré si vytýčili, ktoré si vláda vytýčila programovom vyhlásení vlády. Zároveň ona ale zdôraznila aj takú vec, že neodchádza kvôli žiadnej kauze, ktorá by ohrozila životy ľudí. To ma celkom zarazilo vzhľadom na to, ako sme sa aj my dvaja rozprávali vlastne o kauze v fakultnej nemocnici Trenčín, kde v podstate po odvolaní riaditeľa skolabovalo kardiologické oddelenie. Ako si vlastne ty vnímal toto je vyjadrenie, že ako nemá za ten rok žiadnu kauzu? No, je to také, ako že samozrejme, že úsmevné, tak človek pod tým všetkým, čo ju postihlo niekedy aj neprávom, pretože to boli problémy, ktoré boli z minulosti nahromadené ako dlhý nemocníče faktúry, že nemocnice neplatia na čas faktúry. Tak akože nechcem povedať, že človek má tak trochu súcit, ale na druhej strane rozpať o Dolinkovej ako tej, ktorá nemala žiadnu kauzu, tak to ani zďaleka neplatí, lebo Trenčianská nemocnica to každý pochopí, že tam proste ten nemocnica sa na dvoch oddeleniach úplne rozpadla. Kľúčových, že kardiologické oddelenie a pediatrická klinika. A to je proste chyba Dolinkovej, že tam dala nominanta, ktorý neodborným manažerským pôsobením tú nemocnicu jednoducho rozvrátil. A to je fakt, ako že môže sa pán Plesník nejakým spôsobom vyhláseniami pre médiá, ako denník sme zavádza a tak ďalej, ohradzovať, ale proste to sú fakty, to nepustí, alebo... On tam v podstate odvolal primára kliniky. Teraz pán Plesník je nový riaditeľ. Pán Plesný, teda Áno, je nový riaditeľ, on odvolal nejakého primára a v dôsledku toho odišli všetci lekári, alebo druhá väčšina lekárov z toho kardiologického oddelenia. A takisto to isté platí aj na pediatrii. Však my sme denník sme zverejnili tie videá a tie audio nahrávky z toho stretnutia lekárov z riaditeľom plesníkom, kde ho oni vysývajú, dajte nám nejakých lekárov, lebo tá pediatria padne. Čiže to nie je tak, že by oni niečom nevedeli. A plus ďalšie veci, ako ona dávala priestor Agelu, ako dávala priestor Pente napriek platným pravidlám, či pri pláne obnovy, alebo pri kategorizácii nemocníc v rámci optimalizácie ich siete. To sú všetko viditeľné prešlapy, ktorých sa ona dopustila. Samozrejme, že nespravila takú kauzu, alebo aspoň doteraz nie je viditeľná, že by niečo ukradla, hej, alebo nejaký tender, že by v prospech seba zmanipulovala, ale to nie sú jediné kauzy, pre ktoré ministri odstupujú. Minulý týždeň sa v rámci rezortu zdravotníctva stala aj ďalšia vec. Svoje výsledky, povedzme teda, že výsledky prešetrovania pandémie prezentovala aj Peter Kotlar. Ovplyvnenie ľudskej DNA po aplikácii mRNA vakcín, pôvod sekvencie prolin, arginín, arginín, alanín v časti z proteínu, príčiny tromboemolických komplikácií, príčiny náhle srdcovej smrti, príčiny spontánnych potratov, dôkazy o prenose zložiek mRNA z očkovaného na neočkovaného. Zodpovednosť zložiek S-proteínu pri vzniku nádorových ochorení? Nedodal žiadne dôkazy, ale teraz krátke hovoril o podozreniach, o neúčinnosti, nebezpečnosti vakcín, či o umelom pôvode COVID-19 a podobne. Už máme odtedy vyjadrenia viacerých odborníkov, ktorí sa ohradili voči týmto jeho tvrdeniam. Dolinková ale počas toho celého roka pristupovala ku Kotlarovi veľmi mierne. Ona ho v podstate prvýkrát verejne kritizovala až počas tejto svojej tlačovky, keď teda povedala, že odstupuje z funkcie. Odchádza? aj pretože s Kotlarom nevedela urobiť poriadky za celý ten rok? To si nemyslím, že je hlavný dôvod, skôr si myslím to, že už teraz, keď odchádza, tak konečne si mohla povedať to, čo si v skutočnosti myslí. Ako, je, že napriek všetkým výhradám, ktoré môžeme mať voči ministerke Dolinkovej, ministerka Dolinková, ona uznávala základné princípy a rešpektovala vedecké postupy a tak ďalej. Skôr by som povedal, že je chyba jej ako manažérky, že si proste nejakým spôsobom neukočírovala toho kotlára, hlavne v tom júni, keď sme sa teda dištancovali od tej aktualizácie zdravotníckych predpisov. Veď Pre sme, ten veľvyslanec pri Svetovej zdravotníckej organizácie Jozef Šuada povedal, že on tam dostal ako vyslanec Slovenska nalinajkované, alebo teda napísané, že prečo sa dištancujeme a pod tým všetkým, alebo to bolo všetko rukopis Kotlára. Čiže v tomto bola tá ministerka slabá. Akože ona aj v minulosti sa nejako tak vyjadrovala, že pre dobro v koalícii, hlavne teda z tej strany SNS, takže nechcela do niektorých vecí ísť, len to potom, keď sa človek nevie postaviť a nevie zaujať jasný postoj, tak samozrejme, že to nejakým spôsobom potom spôsobí toto. Na druhej strane, zase na obranu Dolinkovej, možno by som povedal to, že ona nikdy nemala podporu od Roberta Fica ani od Smeru ako najsilnejšej strany. Sona sa proti nej brojila, a je verejným tajomstvom v kulároch, že nejako dvakrát sa za ňu nebyl ani hlas. Veď vieme, keď slno sa začala útočiť na, na Dolinkovu, tak to nebolo tak, že oni by ju bránili vlastným telom, keby som to chcel tak beletristicky troška povedať. Takže ona do určitej miery mohla mať pocit, že bola sám vojak v poli, aj čo sa týka kotlára. A teraz, keď už teda odchádza a konečne cítila možno tú slobodu vyjadrovania sa, tak konečne povedala, čo si o kotlárovi myslí. Očakávala by som, že spolu s pánom spolomocencom budeme spoločne hľadať cieľ, uh, ako budeme šetriť ten manažment alebo tie prešlapy, ktoré boli v manažmente pandémie a výsledkom čoho je teda opakujem 20 tisíc zbytočných úmrtí, ale jednoducho s nevedeckými faktami sa bojovať nedá, aj keď to chcete. Prezident Pellegrini sa cez víkend vyjadril, že tú demisiu ministerky príjme až tedy, keď v podstate bude nejaké nové meno na stole že premiér príde v podstate s novým menom, ale takisto hovorila aj o tom, že je to teda post, ktorý prípada hlasu. Myslel som si, že ak príde k výmene prvého člena vlády, alebo budem príjmať demisiu prvého člena vlády, že to bude úplne iná ministerka a nie ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková. Ale osud sa vyvinul tak, ako sa vyvinul a mne je veľmi ľúto, že pani ministerka nakoniec ten svoj rezort opúšťa práve z časti aj z tých dôvodov, o ktorých ste hovorili vy. Vieme, kto bude? novým nominantom. Ako, alebo v tých koloároch, aj my sme to písali minulý piatok v deníku SME, tak by to mal byť ten štátny tajomník ministerstva hospodárstva, teda o ňom sa rozpráva ako najpravdepodobnejšom. Štátny tajomník ministerstva hospodárstva Kamil Šaško, ktorý takisto ako dolinkovanie má nič so zdravotníctvom ale je to, dá sa povedať, že finančný manažér alebo vyštudoval investičné bankovníctvo, keď to jednoducho tak poviem. Čiže tým ekonomickým veciam, ktoré teraz zdravotníctvo potrebuje riešiť, pretože nám padá štátna poisťovňa, ktorá je najväčšia, padajú nám nemocnice ekonomicky, platy lekárov, chcú dávať teda výpovede a tak ďalej. Plus nám hrozí z Európskej komisie 100 tisícová pokuta, denné penále za to, že naše nemocnice neplatia na čas faktúry. Čiže my tam máme strašne veľa finančných sekier, ktoré nad tou dolinkou skutočne vyseli ako dama kloumeč. bola v dosť akože nezavidenia hodnej situácii, takže by bolo logické, keby hlas teraz nominoval človeka, ktorý je zdatný v týchto finančných záležitostiach. Čo by teda Kamil Šaško splňal, ak sa čo pozrieme by, na čo neho? Čo by splňal, len tam je tiež teda taká otázka, že dobre, to má Dolinková pravdu, keď teraz pri tej rozlúčkovej tlačovke povedala, že Dobre, čo chce Robert Fico, že spravíme z nemocníc za ale oni tým, že teraz sú mnoho miliónových dlhoch, tak najskôr by bolo treba odložiť a ako náhle sa oni dostanú do dlhov, tak by sa museli proste zatvoriť. Čiže to je tiež teda otázka, že ako to spraviť. Čiže to nie je jednoduchá, by som povedal. Jednoduchá úloha, ktorá by stála pred prípadným novým ministrom, ak by to bol Kamil Šaško. V kulároch sa rozpráva, že je to jednoducho, buď pôjde robiť ministra zdravotníctva samovrach alebo veľmi ambiciozný človek. No a toto ma zaujíma, lebo teda my hovoríme o jeho... Expertíza alebo tých profesných predispozíciách. On ale k rezortu zdravotníctva má blízko, čo sa týka jeho rodinných väzieb. Teda jeho manželka Mariana na ministerstve pracovala už od roku 2022, teda ešte za bývalej vlády. Zároveň teda, a to je zaujímavejšie, že jeho svokra, šašková svokra Monika Pažinková, ona má veľmi blízko k rezortu zdravotníctva a vlastne jej väzby idú ďaleko do histórie. Tak toto vlastne je Monika Pažinková. Monika Pažinková bola za druhú druhej vlády Roberta Fica, to bolo v rokoch 2012 až 2016, bola šéfkou úradu pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou, čo je veľmi dôležitý úrad v rámci tej štruktúry štátneho zdravotníctva, ale tam nezačína jej, dá sa povedať, cesta na vrchol lebo ona bola niekedy, bez toho, aby som sa chcel niekoho dotknúť, bola len v úvodzovkách, že sekundárna lekárka v kráľovskom chlomci pri Trebičove. A po tým, že sa nejakým spôsobom dala dokopy so smerom, tak postupom času sa stala šéfkou fakulty nemocnice v Prešove. Potom jej manžel sprivatizoval polikliniku Prešovskú, na ktorú dostal za Richarda Rašího, ktorý bol vtedy smer, teraz je podpredseda Hlasu a minister pre investície. Tedy, keď bol minister zdravotníctva za prejeficovej vlády, tak odklepol najvyšší finančný príspevok z Európy fondov práve pre túto kliniku na Sekčove Prešovskom, ktorú vlastnila firma Vesper, ktorej okrem manžela tejto Moniky Pažinkovej boli jej, ktorý sa volá teda Peter Pažinka, bol aj Norbert Böder, veľmi známy syn teda už nebohého Miroslava Bödera, ktorý mal bonul, ktorý strážil v jednej volebnej noci Smer, volebnú centrálu a mal blízko k štátnym zákazkám rodinu Bodorovcov a ich príbuzného Tibora Gašpara, nemusíme ja špeciálne rozoberať. Potom tú polikliniku, keď vďaka Eurofondom vystával Peter Pažinka, tak... Ďalšia ministerka za smer v druhej Ficovej vláde, Zuzana Zvolenská, povolila ju predať finančnej skupine Penta o rok skôr, ako podľa tých pravidel eurofondom ju mohol predať za 8 miliónov eur, čiže to bolo tiež dobrý zisk. No a potom vďaka takýmto nejakým spôsobom a kontaktom v tej štruktúre Paškovcov, nebohý Pavol Paška, to si niektorí naši poslucháči asi ešte pamätajú, tak rozhodovala potom ona o zmluvách medzi odchádzajúcim šéfom, ktorý je ďalší Paškovec, Marcelom Forajom a jeho tetou Ankou Súčkovou. A tam bolo zaujímavé to, že ona nepriznala, táto Monika Pažinka, konflikt záujmov, napriek tomu, že... Jej manžel Peter bol v spoločnosti Gingstar nejaký čas predtým, ako ona začala o tom rozhodovať, spoločníkom so synom Anny Súčkovej. Čiže to, vyzerá to toto všetko započené. vychádza, že toto je jedna, že chobotnica vzťahov, ktorej medzi sebou obchodujú a ak toto má byť nový minister zdravotníctva, tak ako keby, že mentálne stále nevychádzame ja z Pavla Pašku a všetkých tých smeráckých káos, ktorým sa tu roky novinári venujú. Čiže ako z tohto vzťahového pohľadu to vôbec ako keby nebol, že posun dopredu. Ako to, odborne, ak chceme riešiť financie, tomu rozumiem, ale čo sa týka vzťahovo, ten človek je proste napojený na všetky tieto štruktúry, ktoré tu, že roky ovládali štátne zdravotníctvo a doviedli ho tam, kde je. Lebo to nie je ani o tom, že tu bol Matovič, Heger, Krajčí alebo Lengvarský. To je o tom, že to zdravotníctvo od roku 2006 mal prioritne na starosti smer. Čiže to, ako vyzerá zdravotníctvo, to treba počiarknúť. Za to môže prioritne smer nikto iný. No tak je zaujímavé, že z Kamila Šaška, povedzme, že neznámeho človeka v zdravotníctve, nakoniec vysvetne, že nie je to až taká neznáma tvár, minimálne teda jeho rodinné vzťahy. Už len na záver, my hovoríme, alebo ja som povedala na začiatku, že Dolinková je siedma najkračšie pôsobiaca v tomto danom rezorte, ale tam sa tí ľudia striedávajú celkom pravidelne. Dá sa vôbec pri takomto striedaní ministrov posunúť celý ten rezort vpred? Samozrejme, že sa nedá, a keby sa to aspoň robilo tak, že dobre, ten predchádzajúci minister niečo začal a my to nejakým spôsobom budeme v tom pokračovať, tak to by ešte ako tak dávalo zmysel. Lenže na Slovensku zvyčajne sa to robí tak, že nejaký minister začne nejakú reformu. Ten, ktorý príde po ňom, povie, že to bolo celé zlé, a my ideme od začiatku niečo robiť a potom ako, že z miesta na miesto, hej. Veď e, také, mali by sme tu, všetci rozprávajú o tom, že nemocnice sú zl zle platené zdravotnými poisťovňami, pretože o zdravotných poisťovní nedostávajú za svoje výkony toľko, koľko by mali dostávať podľa náročnosti tých výkonov a tak ďalej. No a my ten systém platenia za diagnózy zavádzame už od roku 2008 a je rok 2024. Tak to vidíme na tomto príklade. Tolko Jan Krempaský z Domácej redakcie Denníka sme. Ďakujem. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Oduševnený nočný rozhovor si môžete vypočuť na svojej dovolenke. Alebo si vyberte viacizbový apartmán. Na stránke dovolenka.sme.sk si môžete porovnať a kúpiť poznávacie aj pobytové zájazdy od všetkých slovenských a zahraničných cestovných kancelárií za konečné ceny. dovolenka.sme.sk Ahojte, som Denisa Prokopčáková a moderujem podcast Vizita, v ktorom sa rozprávam o zdraví s lekármi, zdravotníkmi a odborníkmi z oblasti biomedicíny. V novej epizóde bol mojím hosťom ortopéd Boris Jula z fakultnej nemocnice v Prešove. Rozprávali sme sa o zahraničných stážach, ktoré absolvoval v Tokiu a Paríži, ale aj o tom, ako sa za uplynulých 30 rokov posunula ortopédia a či je to povolanie vhodné aj pre ženy, alebo o tom, či je náročnejšia výmena bedrového klbu alebo kolena. Podcast Vizita vychádza každý útorok a nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách na YouTube aj na sme.sk. Ak máte radi literatúru, máme pre vás špeciálne vydanie denníka ZME s knihou Poviedka 2024, v ktorej nájdete ocenené diela domácich autorov v rámci 28. ročníka obľúbenej literárnej súťaže Poviedka. Špeciálne vydanie spoločne s knižkou nájdete už dnes v novinových stánkoch. A na záver ešte pripomínam, že dnes vychádzajú aj nové epizódy podcastov z našej produkcie, a to Vizita, Vedátor a Všesvet. Na dnes je to všetko. Počúvajte Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka sme s Evou Frantovou. Do počutia opäť zajtra.